polícia prípady zatiaľ neuzavrela a preveruje ďalšie skutočnosti. No takže ma zabije. Zatiaľ sú začaté tieto trestné stíhania. V jednom prípade je začaté trestné stíhanie pre porušovanie povinnosti pri správe cudzieho majetku, pričom žiadna osoba zatiaľ obvinená. Jirenko, ja vás dlho nezdržím. Ja sa volám Ivana. No výborne, tak to by sme si mohli začít tykať. Co? Nebo ste na to už moc sera? Čím to zase... Helejte, musíte mi pomoct, musíme spojit síly, jinak já sám matku nezvládnu. Včera koupila obrovskou vojenskou síť. A byl jsem u toho, když mluvila s malířem. Padaly barvy jako kaky. No nesmíte se, jako barvy jako kaky, hnědá, černá a tyhle ty hrůzy. Já vám říkám, že jestli z toho baru udělá muničák a vy včas nezasáhne, tak bude pozdě. Co je pozdě? Neskoro. Mati, vy můžete tak maximálně stát na baru, vy dvě. Plazit sám. Vy si můžete tak maximálně plazit po baru. No ale promiň. Míšo. Občan, oznamujem vám, že sa práve začala povinná ja... Čo ti sľúbil? Že ma vezme na kávu. A? No, nevzal. Ešte nevzal, ale že... No, nevzal. Pozrite, čo som našla. No, to nie je moja. Ha, ha, ha. Oja. Tu, sadni, si. Sestra ti chce niečo dôležité povedať. Úplne... Sadni, si. Tu, sadni. Lani. Haló. Mami, čo robíš? Čo robíš? Počkaj, ja si neželám, aby si pozerala takéto filmy. Potom až z toho nočné mori. Mne to nič nerobí. No jasné, a minule si vykrikovala zo sna. To nebolo kvôli tomu. No. A najhoršie sú filmy, v ktorých vystupujú deti. Minule som pozerala ten film, čo si mi... Mami, čo robíš? Počúvame, ja si neželám, aby si pozerala takéto filmy. Potom až z toho nočné mori. Mne to nič nerobí. No určite, minula si mala normálne výkriky zo sna. To nebolo kvôli tomu. Mhm, a najhrusnejšie sú... prepáč. No, prečí. Ale... Mami, čo robíš? Čo robíš? Ja si neželám, aby si pozerala takéto filmy. Potom až z toho nočné mori. Mne to nič nerobí. No určite, minula som mala výkriky zo sna. To nebolo kvôli tomu. A nero... Máš novú kabelku? Túto kabelku mám už 5 rokov. Ja len, že mi z účtu odišlo ďalších 100 eur. Keby som si chcela kúpiť novú kabelku, určite by nestala 100 eur. Mhm. A čo si teda kúpila? Niečo pekné. Akože za myšku? Počúva, niekedy mám pocit, že umelo vyvolávaš hádky, len aby si mohla niečo nové kúpiť. Nie, Michal. To je len bolestné za stresy, ktoré mi spôsobuješ. Volám sa Julo.